Vítame vás na dnešnom webinári zameraný na e-fakturáciu, e-faktúru. Moje meno je Martin Kiňo, ja som partner a daňový poradca spoločnosti Morbeder More Slovakia. Sú tu vlastne so mnou kolegovia z spolupracujúcich spoločností Tomáš Píšek zo spoločnosti 26 House a pán Peter Lubý zo spoločnosti Inspirea, s ktorými spolupracujeme. A na úvod poviem, že teda máte všetci vypnuté mikrofóny, teda tie sa nedajú zapnúť, ale samozrejme, ak by ste mali nejaké otázky v priebehu našho webinára, tak kľudne napíšte nám do chatu hore. A ak to bude otázka, ktorú vieme zodpovedať, ideálne, hej, že si necháme nejaký priestor na záver, tak zodpovieme. Ak by to bolo niečo možno nadlhšie alebo komplexnejšie, tak by sme vám sa potom vyjadrili už či do mailu alebo neskôr nejakou formou. A zároveň teda tento webinár budeme nahrávať, takže potom vám tí, čo sa zúčastnia, pošleme nahrávku a bude sa aj niečo zdieľať na nejakých sociálnych médiách. Vzhľadom k tomu, že e-faktúra je horúca nová téma a stále v takom, by som nazval to, vývoji. Za pochodu sa to mení a stále ako keby vykladá, možno, že nie je celkom jednoznačne. Tak preto sme si aj zvolili túto tému vzhľadom k tomu, že bude to ako veľký zásah do spoločnosti, do systémov, ktorých používate, do účtovných systémov, ktorých používate a celkovo do ako keby výmeny informácie dát medzi obchodnými partnermi, či už na dodávateľskej alebo odberateľskej úrovni. Takže sme sa zhodli s kolegami, že by sme radi takýto webinár zorganizovali. A prečo sme tu vlastne ako keby tri spoločnosti? Naša spoločnosť Morbeder sa hlavne zameriava na účtovníctvo, daňové poradenstvo a iné súvisiace ekonomické poradenstvo. Spoločnosť 26 House sa zase venuje digitalizácii a konkrétne implementácii účtovno-manažerského systému ODU, ktorý vlastne aj dneska použijeme ako nejakú základňu pre prezentovanie use caseov, teda príkladov konkrétnych. Preto sme sa rozhodli, že nechceme to robiť nejako teoreticky, ale viac tak prakticky na vybraných takých príkladoch špecifických, ktoré sme vnímali, že sú nejaké možno zložitejšie, respektíve v tej praxi bolo fajn si to ukázať. A je možno, že sa ešte časom aj budú nejako vyvíjať, lebo ako vravím, ten výklad aj zo strany Ministerstva financií alebo finančnej správy sa dotvára a mení. Sám som sa účastnil minimálne jednej prednášky Ministerstva financií a jednej finančnej správy a priamo tam metodici tiež ešte neboli si pri niektorých praktických otázkach jednoznačne istí, ako sa to v praxi bude realizovať. A vlastne kolega Peter Lubý je zo spoločnosti Inspirea, ktorá sa zameriava práve na nastavovanie procesov a digitalizáciu po tej procesno-technickej stránke. A máme za to, že hej, v rámci toho, keď či už my účtujeme nejakého klienta, alebo teda pomáhame firmám s tou digitalizáciou, tak je to taká spojená téma. Hej, že my tí účtovníci, Inspirea, viac tie procesy a 26 zase to technické riešenie, ktoré je samozrejme tiež dôležité. Možno poprosím vás, kolegovia, ak sa stručne môžete predstaviť. Dobrá, moje jméno je Tomáš Píšek, možná jste už mě někdy slyšeli, případně na konferenci finanční správy. Pracuji v 26 House jako solution architect, to znamená člověk, který se zabývá implementací našeho systému k zákazníku a hlídá to řešení komplexně, aby všechny vlastně procesy a všechny činnosti v tom systému probíhaly tak, jak by měly, včetně samozřejmě účetnictví. Za mě všechno. Dobrý deň, ja som Peter Lubý zo spoločnosti Inspirea, ako pán Kiňo spomenul. Venujeme sa najmä digitalizácii z oblasti spojenia procesov a technológií a partnerov, preto aj vlastne sme tí prví, ktorí vnímajú tie výzvy u zákazníka a ich kontext. A preto sme aj radi prijali toto pozvanie, pretože vnímame Morbeder ako zodpovedného a etablovaného partnera v oblasti účtovníctva, 26 House ako implementátora svetového moderného systému. No a my sme tí, ktorými nielen s nimi spolupracujeme, preto poznáme tých use caseov dostatočné množstvo. A e-faktúra je práve taká vec, ktorá sa nás dotýka v tom zmysle, že naši klienti, partneri sa obávajú, čo to bude,
ako sa veci zmenia, pretože vieme, že nestačí zmeniť len systém, nástroj, je potrebné zmeniť aj proces vždy, aby veci dobre dopadli a preto sme pozbierali možno rozsahom niektoré väčšie, niektoré menšie, ale bez debaty tie veci, ktoré zatiaľ nás klienti oslovujú, že ako to bude po 1. januári v týchto a v týchto oblastiach. A to sú tie momenty, to sú tie veci, ktoré tu dnes chceme práve rozobrať. Ja ich skúsim teda naznačiť potom postupne a kolegovia odpovedia každý za svoju oblasť. Možno, že ešte to tak premostím, že vybrali sme si zo pár príkladov. Tento webinár je cca na 1,5 hodiny naplánovaný, aby toho nebolo naraz príliš veľa, ale kľudne nám či už do chatu alebo do mailu pošlite, ak máte nejaké špecifické problémy alebo otázky, radi zodpovieme, lebo pravím, či už u našich klientov alebo aj na inej úrovni sa venujeme tejto téme aj po tej metodickej stránke. A akože sa bavili s kolegami, že teda ak tento webinár vyzerá, že bude úspešný, tak plánujeme minimálne jeden, možno že aj 2 ešte v priebehu tohto roka zorganizovať ako keby nejaký follow-up v závislosti od nejakých ďalších tém, alebo aj možno, že follow-up na dovysvetlenie, ak by sa niečo zmenilo v tom výklade zákona a v tej praktickej stránke. No. Takže možno, že teraz by som asi dal slovo vám Tomáš, a že môžeme prejsť k tým konkrétnym use caseom, pričom ten prvý v podstate by sa týkal, čo v prípade, ak vlastne dochádza k zmene údajov na faktúre, že ako sa, alebo povedzte vy, pán. Skúsim ja uviesť ten case, aby sme rozumeli, tak sme sa dohodli, aby ten kontext bol na začiatku trošku širší, aby sme vedeli, do čoho vchádzame. Tak skúsim tú prvú oblasť, ktorú by sme nazvali dodatočná zmena údajov na faktúrach takým všeobecným spôsobom, tak to skúsim v rýchlosti uviesť. Nejakým spôsobom všetci fakturáciu riešime už teraz. Tie predpisy sa principiálne dlhšiu dobu nemenili, menili sa samozrejme v detailoch a nejaké svoje chodničky a cestičky sme si vychodili aj interne, aj s našimi dlhodobými, aj krátkodobými partnermi, odberateľmi. Ale do toho vstupuje 1. január a naše zvyky sa budú musieť prispôsobiť tomu, čo bude nadiktované z hora. No a v tejto téme dodatočná zmena údajov na faktúre sme našli 2 také oblasti. Jedna je dodatočná zmena údajov na faktúre, pokiaľ sa jedná o účtovné údaje, teda čísla, sumy, kusy a zároveň aj termíny, dodacie termíny, prípadne fakturačné termíny. Dnes vieme, že a teda názov nášho webinára je koniec kreatívnym výnimkám, ale v princípe hovoríme o tom, že nejako sa to robilo doteraz. Niekde sa musíme dostať po 1. januári a medzi tým existuje istá šedá zóna, v ktorej sa budeme hýbať. Preto často aj tie moje príklady budú také, že funkčné a v rámci dnešného systému úplne správne, ale nie je možno úplne funkčné v budúcnosti. Teda, čo sa môže ľahko stať? Dnes na našej strane, keď sme dodávateľ, pripravujeme podklady pre nejaký projekt na fakturáciu, čakáme na skladové dodacie listy, výdajky, subdodávateľské faktúry a následne to všetko skontrolujeme, zostavíme tú našu fakturačnú časť a pošleme odberateľovi. Ale môže sa stať, že on si na to zase nechá nejaký čas a následne nám oznámi, že nejaké položky, prípadne nejaké čísla nezodpovedajú tomu, čo bolo dohodnuté. Môže to byť omyl alebo podobne a potrebuje to zmeniť. V súčasnosti, ak medzi tým neprebehla platba a neprebehol výkaz DPH, často sa využije oprava takej faktúry na pozadí. Proste opravíme to, dohodneme sa a povieme si, OK, už táto verzia je platná, každý si ju zaradí do svojho účtovníctva a ideme ďalej. A tá téma, ktorú by sme chceli teraz povedať, je, že čo však teraz, keď každá faktúra už odoslaná cez e-faktúru ide aj rovno na finančnú správu. Ak som už odoslal tú faktúru, už mám len možnosť opravy a dobropisu, alebo zdá sa mi, že mám takú možnosť a všetci vieme, zatiaľ sa všetci bojíme väčšieho množstva dobropisov a teda tá téma znie, ako postupovať od januára, keď chcem dodatočne upraviť nejaké účtovné časti tej faktúry. Toto je ten kontext, v ktorom by pán
Píšek mohol pokračovať po mne. Tak, děkuji. Já nás dělím obrazovku a budu to v podstatě ukazovat naživo. Takže to je přesně ten případ, kdy je vhodné uvažovat trošičku o změně procesu. Znamená, jdu do účetnictví, chci zákazníkovi vystavit fakturu. Tak. Nějakou poznámku, fakturu na tečky a teď produkt 23% DPH a ještě jeden 19% DPH. Takto. Uložím, potvrdím. Fakturu ještě neodesílám, ale nejdřív požádám klienta o to, aby mi ji zkontroloval. Takže udělám to například takto. Fakturu mu nasdílím. Čiže ešte to nejde cez e-poštára, hej? To treba povedať. Ještě to právě není odesláno přes e-poštáře, přesně tak. Posílím kontrolu. Tak. A klientovi odchází e-mailem link. Takhle můžu otevřít takto v jiném okně. A takto uvidí vlastně na klik ten návrh faktury. Ono se to i takto jmenuje. Pán Píšek píše jedna pani, že máme zväčšiť obrazovku, ak sa dá. Zkusím. Ano, zkusím. Je to lepší? Za mňa áno. No, a ještě potom ještě zvětším i to druhé okno. Tak, takže jmenuje se to návrh faktury, není to ještě koncová faktura, není to ještě daňový doklad a klient se mi vlastně může vyjádřit. Ano, je to v pořádku, nebo taky ne, potřebuju tam změnit nějaký údaj. No, takže ne, špatné množství například. Chybu a odrušení. Ani to neposílá e-mailem, jde to interně přímo do toho systému. A tady si to ještě zvětšíme. Tak. Ta zpráva od toho klienta se mi objeví u té faktury, případně dostanu já jako uživatel notifikaci. V té bublině se mi to může objevit, že klient mi poslal nějakou zprávu. OK. Takže měli jsme chybu, nebo máme chybu v množství, dejme tomu tady máme 4, potvrdím, teď už to máme správně, klient je spokojený, odesílám. A odesílám prostřednictvím PayPal, poslat a faktura odchází na druhou stranu. No, co se ale stalo? Přesto tam máme chybu, kterou klient objeví až po odeslání. A to je to, co říkal už pan By. V tuto chvíli vlastně, kdy v okamžiku, kdy já jsem to odeslal, já jsem zareportoval daňové údaje na finanční správu. To je rozdíl oproti dnešku. Ne až 25., ale hned, to znamená 10.6. A tím pádem jakékoliv změny, které se týkají po odeslání, bych v tuto chvíli měl dělat formou dobropisu. Takže velice jednoduše, dobropis, chyba produktu 23. A já dobropisuji klientovi například jenom jeden kus. No. Potvrdím. A opět úplně stejným způsobem, podle povahy vlastně toho, co potřebuji udělat, znovu nasdílím, znovu si to nechám schválit, nechám si to předem potvrdit od toho klienta. Podle toho, to už je čistě vaše věc, jak to cítíte, jak to potřebujete s tím klientem, jaký s ním máte vztah, a nebo rovnou odešlete
zase prostřednictvím PEPOL a daňové údaje a v tomto případě to, že se snižuje základ daně, protože se jedná o dopis, tak se nahlásí na finanční správu. Důležité je, že vy máte všechno korektně. Takže jsou to dva základní scénáře. Ideálně si jakoby předschválit tu fakturu. Netýká se to všech, je to opravdu na povaze toho, jaký vztah máte vlastně s tím klientem. To znamená to, co říkal Petr Luby na začátku, jsou projekty složitější, kde si to opravdu potřebujete předschvalovat, nebo je to vhodné. A v nejhorším případě, pokud už chyba nastala a nedá se jinak, tak použít dobropis. Jak to vypadá na té protistraně? Já si poženu trošičku zpracování. A teď se přepneme... Ja trošku vždy máme tu zaujímavú otázku jednu, že pani sa pýta, či to odsúhlasovanie faktúr je možno iba, ak teda to máte ako keby na obidvoch stranách hodu, jeden systém, alebo to je jednotný systém, alebo môžu byť rozdielne systémy. To treba aj možno... Môžou byť rozdielne. To znamená, ten link mi přijde do e-mailu, jakoby ta protistrana a vůbec nemá zhodu nic společného. No, vůbec. Ano. Úplně cokoliv systém na druhé straně ani žádný mít nemusí. Jo? Já nevím, třeba běžný podnikatel nebo drobný živnostník, který přijímá fakturu, ale chce si ji předem jakoby zkontrolovat, jakoby odsouhlasit. Vůbec nemusí mít ani žádný systém, stačí mu nějaký digitální poštař, prohlížeč faktur nebo něco takového, ale vůbec vlastně nemusí mít, dostane jenom link, odkaz, jo, na web. Vůbec nic neřeší. Ja by som to možno premostil, že na jednej strane všetky tieto systémy SAP, Odoo, Helios, Pohoda a tak ďalej, tí vlastne budú zaregistrovaní ako certifikovaný e-poštár, čiže oni medzi sebou budú komunikovať, ale ako keby táto funkcia nejakého predschvaľovania mimo režimu e-poštára, teda keď ešte nechcú obchodné strany vlastne ako keby ukazovať nejakú fakturáciu pred tým finálnym schválením do systému finančnej správy, tak to závisí od každého systému, či takú funkciu bude mať alebo nie. Odoo akože napríklad konkrétne bude alebo ponúka, ale ak máte nejaký iný systém, tak je potrebné sa dopytovať, či takúto funkcionalitu budú poskytovať. Ale je to určite dobré, lebo ako to, čo vravel pán Luby, že v podstate ako keby tí podnikatelia sa týmto obnažujú. Hej, samozrejme, tie chyby sa môžu diať z dôvodu ľudského faktora, to sa deje normálne a bežne. To neznamená, že hneď je to niečo podozrivé a daňový úrad akože spozornie a už ide teda hneď po kontrole, ale môže to byť aj nejaká obchodná stránka veci, hej, kde z nejakého dôvodu procesného sa faktúra pošle, účtovnička nevedela, že to nemá ešte posielať. Viete, že komunikácia už je to v systéme a už tedy je možno neskoro. A teda druhá strana sa ozve, no veď ale počúvaj, sme boli inak dohodnutí, veď tam mala byť cena, vymyslím si, o 50% nižšia, hej, a tvoja účtovnička to nedodržala, alebo fakturantka. Tak takáto situácia, hej, má príklad. Čiže je to celkom dobrá funkcionalita, ak ten systém dokáže predschváliť vlastne takouto možnosťou ten návrh faktúry. Áno, a takisto doplním v zmysle tých dobrých princípov, že na druhej strane vždy môžu faktúru schvaľovať aj viacerí. Povedzme pri nejakých väčších projektoch to môže byť projektový manažer, to môže byť nejaký obchodník až po nejakého účtovníka, ktorý očakáva, že na nich bude všetko na tej faktúre, čiže je tam viac stupňov ako teraz a všetko je to registrované, každá tá operácia, preto to negociovanie ešte pred odoslaním cez PEPOL má v prípade niektorých projektov a väčších faktúr určite zmysel. Máme tu takú otázku, že keď teda mi neodpovie, že dokedy ako keby tá faktúra musí byť, musí byť ako zaslaná cez PEPOL, hej, či do 24 hodín od vystavenia faktúry. A ako zo zákona zatiaľ je, viete, ešte možno, že trošku premostím tú metodiku, len nechcem zachádzať, lebo
ministerstvo financií malo 6 hodinovú prednášku na e-faktúru, tak do toho nechceme ísť, ale princíp je ten, že teraz od 1.1.27 do 30.6.2030 vlastne je také prechodné obdobie, kde vlastne platia, že tuzemské faktúry musia byť na Slovensku sprocesované cez e-faktúru a potom že od roku 2030 to bude platiť aj v rámci únie, ako keby aj pre tie zahraničné, cezhraničné v rámci únie. Ale vlastne momentálne bude situácia taká, že je do 15 dní povinnosť od vlastne toho plnenia tú faktúru cez PEPOL zaslať alebo potvrdiť, hej. Potom, či nie? Pozor na ty termíny, doplním. No, ja to potom ukážu. A potom vlastne od roku 2030 to budú skracovať na 10 dní, hej, že tam bude taká úprava. Ale povedzte ešte, pán Píšek. Termín je teda 15 dní na vystavení faktúry od datumu, kdy došlo vlastně k tomu plnění, pokud se to takhle zní nějak zákon. Áno. A jak jste říkal, bude se to zkracovat až za 3 roky na 10 dní. Co to je datum vystavení faktury? Toto je toto datum na faktuře. Ale v každém účetním systému, nebo snad úplně v každém účetním systému, já myslím si, že úplně v každém, toto datum si může účetní upravit. Jo? To znamená, já když dneska klientovi připravím fakturu, dneska je 10. a odešlu mu ji ke kontrole. On si na tu kontrolu vezme 2 dny, to znamená, až pozítří se s ním domluvím, a reálně až pozítří mi prostě potvrdí, že takto je faktura OK, tak já ten datum změním, něco se stalo a musím se znovu přihlásit, pardon. A já ten datum změním prostě na toto datum. A vůči tomuto datumu se počítá ten limit, dokdy já musím fakturu odeslat přes digitálního poštáře, protože zákon říká, že vlastně v okamžiku vystavení, ale okamžik vystavení není to, když jsem to zadal v systému, ale je to tento datum. No, je to tento datum a tím pádem já mám jakoby možnost to ovlivnit. Jo? Takže a nepočítají se minuty, nepočítají se hodiny, opravdu v ministerstvu financí zajímá jakoby ten den, plus jsou si vědomi toho technicky, protože jsou různé případy, některé, já nevím, třeba e-shopy posílají faktury, nebo jiné systémy posílají faktury třeba večer nebo v noci. A to může jakoby spadnout třeba přes půlnoc, že to reálně odejde si třeba až po půlnoci, to znamená reálně další den, ale toho je si finanční správa relativně jakoby vědomá, že plus minus, nebo jakoby další den je asi ještě normální, protože ty systémy, jakoby každý systém nějak pracuje a nějakou dobu to zpracování může trvat. No? Takže toto se ovlivňuje, toto máte pod kontrolou. Máme tu ešte nejaké otázky ohľadom zmeny dátumov, napríklad, že splatnosť, tak neviem, či to, alebo necháme to na ďalšiu otázku, na ďalší use case. Tých otázok pribúda. Alebo môžeme, poďme. Alebo povedzte, no, Tomáš. Toto se pouštíme trošičku do diskuze, protože zatím to možné jakoby není. A z důvodu jistých omezení, ale ministerstvo, ale finanční správa pracuje, aby bylo možné odeslat takzvanou opravnou fakturu, kde se nemění vlastně když se mění daňový základ nebo daň, tak je to vždycky dobropis nebo hrubopis. Takto, ako to ja doplním, presne podľa zákona je to, keď sa mení ako keby ten povinný údaj, ktorý definuje zákon o DPH, čo má byť obsahom faktúry, vtedy presne musíte ísť, či už cez ten dobropis alebo cez tú opravu faktúry.
ak teda meníte nejaký nepovinný údaj, to som teda si vypočul na tom školení ministerstva financií, kde aj oni polemizovali, hej, lebo ten nepovinný údaj naozaj nehrá rolu v kontexte preukazovania plnenia, preukazovania ako keby, hej, vlastne toho, čo je obsahom, tej fakturácie toho plnenia. Napríklad to môže byť číslo objednávky, hej, v podstate to môže byť nejaká textová časť, ktorá nehrá až takú zásadnú rolu. A tam bola tá informácia, že v takom prípade je to aj ešte ako vo vývoji, nie je to jednoznačne utrasené, ale buď to teda tiež pôjde cez tvrdú opravu, hej, len to je trošku neštandardné, lebo v podstate kvôli nejakej možno textovej časti opravovať faktúru, ktorá vlastne bola akože v tom zákonom stanovenom základe správne vystavená. Alebo teda možno, že to máš, ak vy teraz, neviem, či to vieme ukázať, alebo len povedať, že by sa to robilo cez tie notifikácie. Ne, přes notifikace ne. Je to takzvaná opravná faktura, ale tam je technické omezení v tuto chvíli. Platí zhruba do konce roku nebo do podzimu. A existuje opravná faktura a minister nebo finanční správa si zažádala, aby bylo možné posílat mezi slovenskými subjekty, protože ona v tuto chvíli je omezená jenom na německé subjekty. Jo? Takže je to v běhu a akorát vlastně všechny ty schvalovačky, které okolo toho jsou, protože to se týká sítě PEPOL, chvíli trvají a předpokládá se, že na podzim to bude možné. Znamená, v tuto chvíli vám to nikdo neukáže, protože to jakoby neprojde na úrovni sítí, neprojde to kontrolami, a tak to ukázať není možné. No? Ja skúsim ešte doplniť kontext, že prečo je to iná situácia ako tá predošla, pretože to doplnenie tej informácie, ktorá nemá žiadny vplyv na plnenie, sa môže kľudne udiať po dlhej dobe. To sú typické príklady od našich klientov a aj náš, povedzme, brali sme nejaké peniaze na vývoj zo Slovak Business Agency, ktorá skontrolovala projekt po 10 mesiacoch vystavenia faktúr a po 10 mesiacoch zistili, že im na faktúre chýba nejaký text, bez ktorého to cez kontrolu neprejde, ale v usmerneniach projektových v pôvodnom čase nebol. A požiadajú nás o doplnenie textu na faktúru. V minulom alebo v súčasnom režime je to za mňa technická oprava faktúry, ktorá nemení nič a dokážem to spraviť. Otázka znie, ako to budem robiť v budúcnosti. Ale deje sa to aj my spolupracovali sme s veľkým nadnárodným gigantom, ktorý je auditovaný a spätne chcel doplniť na faktúry čísla objednávok, ktoré zodpovedajú aktuálnemu roku. Čo tiež chceme spraviť. Je to dobrý obrateľ, chceme to samozrejme spraviť, výjsť mu v ústrety v takej formálnej časti, ale kľudne sa to udeje 4 mesiace potom, ako tie fakturácii boli vystavené. Čiže toto je kontext k tejto druhej časti, k tým zmenám netýkajúcich sa plnenia čísel a termínov. Pán Píšek, nech sa páči. Přesně tak, děkuji. Jenom když dokončíme vlastně ten proces, tak druhá strana, to znamená klient Singulario v tomto případě, tak v jeho systému, a to je právě tady je největší ulehčení té faktury, se objeví obraz té faktury, který odeslal dodavatel 26 Hours a je takto už položkově připravený v podstatě k zaúčtování se všemi náležitostmi, která vlastně ta faktura sebou nese. No. A toto je věc každého účetního systému, aby toto uměl zpracovat. Co je mi známo, tak všechny účetní systémy toto budou chtít umět zpracovat, protože tady je obrovské usnadnění práce pro kohokoliv, kdo zpracovává přijaté faktury. Nemusí se přepisovat a nemusí se, dejme tomu, ani vytěžovat. Někteří z vás znají, se prostě naskenuje PDF-ko a nech prožene se to nějakými algoritmy. A protože nemusí se teda vytěžovat, protože vlastně ty data se dají přímo jakoby přečíst z toho XML. Co je ještě potom důležité, a zase je to na konkrétních informačních systémech,
vy musíte podle zákona archivovat, nebo klient, ten subjekt podnikatelský musí archivovat a originál faktury a originál je ten elektronický nově. Jo? Budu se to řešit tak, že vlastně kompletní ta zpráva, ta původní zpráva, a jak u odesílatele, tak u přijímatele je uložena vlastně společně s tím účetním objektem faktury. No a pak už nastávají klasické jakoby věci, že vy si potvrdíte a schválíte fakturu, zaúčtujete si, nastavíte si vlastní účty, pokud to nemáte přednastavené a tak dále a tak dále a provedete platbu. Pokud je všechno v pořádku. Takže tady hlavně na té straně vlastně toho příjmu by mělo dojít k zdanění. To je v podstatě z té ukázky všechno podstatné. Pokud máte dotaz, tak se ptejte. Prejdeme do pár doplňujúcich otázok. No máme tu otázku, to je skôr taká technická, nie až tak na e-faktúru. Niekedy faktúry schvaľujú viacero ľudí, dá sa to poslať aj na viacero e-mailových adries a vieme odkontrolovať, či všetci schválili. Tak myslím si, že to jasne, to sa dá. A to aj viacero iných systémov poskytuje tú funkcionalitu. A toto nemusí vlastne súvisieť s e-faktúrou alebo s e-poštárom, lebo najprv sa to interne predschváli v Logodu alebo v systéme a potom to aj ide do poštára finálne. Samozrejme, doplním, že závisí to na dohode s tým zákazníkom, či my ako dodávateľ to máme posielať na tých jeho 5 adries, alebo naopak je tam jeden kontakt, ktorý si to interné kolečko schválenia spraví, aby zase bola dodržaná nejaká integrita tých informácií. Ak posielam digitálnemu poštárovi teda FS faktúru vo formáte XML a aj PDF, môžem pri PDF forme zachovať vlastný vizuál faktúry obsahujúci logo, reklamný banner a pod? Hej. Áno. Tady máme vlastní logo, reklamní banner a tak dále. Dobře. No, nebude v tom chaos, keď sa takto budú meniť dátumy. Nie je lepšie vystaviť faktúru bez dátumu a po odsúhlasení vystaviť faktúru s dátumom? Není to možné. To sa mi jasne. Hej. A číslovanie návrhu sa rovná číslu vyposlanej alebo vystavenej faktúry. Čo číselný rad, ak mením dátumy? No, tak viete, akože vy by ste mali zachovávať číselný rad. A samozrejme, neviem síce v akom kontexte by sa menili dátumy, asi... Někdo číslo je třeba číslo faktury, že tam má měsíc v číselné řadě. A pak pokud se posune do jiného měsíce, tak by to mohlo být jakoby jiné číslo. No, ale to je... Tam to súviselo asi s tým, čo hovoril pán Píšek, že keď z 10.6. zmením ten dátum na 12.6., lebo som čakal na schválenie a medzi tým som vystavil iné faktúry, tak vlastne ten číselný rád mi nesedí s poradím podľa dátumov. Ale to nevadí. No, akože hej, určite treba byť opatrný, lebo keby sa preukázalo pri nejakej kontrole, že analogicky to nesedí, časová a tá vecná súvislosť, tak by to mohli spochybňovať. Hej. Ako tam ako zákon ustanovuje, že je potrebné dodržiavať v časovom slede nejaký ten časový rad, teda číselný rad faktúr, ale tak akože nie je to úplne striktne vymedzené, ale aby tam bola tá vecná časová súvislosť. Možno toto je zaujímavá otázka, alebo pripomienka. Takéto vzájomné odsúhlasovanie, ovplyvňovanie dátumu, ale zvyšuje pracnosť, znižuje možnosť automatizácie. A tu sme sa aj bavili s kolegami, že samozrejme je to vec dohody aj nastavenia. Ako keď máte veľmi dobrý proces vo firme nastavený, dobrý systém, dobré objednávky, ktoré sú prepojené na delivery a na tú fakturáciu a ten proces je v podstate, dajme tomu, na 100% zautomatizovaný, tak vlastne k tomuto by nemalo ako keby dochádzať. A asi, hej, v takom prípade nebude sa tu ani špekulovať o nejakých takýchto opravách. Skôr je to asi možno taký, by som povedal, bežný slovenský podnikateľský ako keby nejaká situácia, hej, alebo prostredie, že kde
dochádzalo, viete, že priebežne sa menila nejaká faktúra, tak sa vystrnula a vyhodila do systému, kým to išlo do DPH-čky a toto už vlastne nebude možné, takže je to vec dohody medzi tými obchodnými partnermi. Ale to je dôležité, že predtým ste to vedeli spraviť bez toho, aby daňová správa vedela, že niečo také robíte a už teraz, ak tú funkcionalitu ten systém nebude mať, tak v podstate to neviete, alebo veľmi limitovane viete spraviť, hej, aby ste si schválili tú faktúru. Cieľom je v budúcnosti samozrejme, aby to išlo automatizovane a bez takýchto problémov, ale sme v nejakej transformačnej dobe. Kým sa naučíme tie nové veci a kým to zautomatizujeme, tak to práve bude takto vyzerať, lebo sa bojíme chýb. Keby sme boli v situácii, v ktorej sa nebojíme veci opravovať po sebe a dať o tom vedieť, nemusíme robiť takéto veci. Ako tých otázok pribúde, tak môžeme aj ale povedzte, Tomáš, pardon. Já jsem v tomto směru optimista, protože jakoby ty běžné údaje jako referenci zákazníka, číslo objednávky a tak dále, a pokud někdo pracoval v nějakém ERP systému nebo v fakturačním softwaru, který umí i objednávku, tak to tam mají jakoby běžně vyřešeno. Já jsem si teď vytvořil jednu fakturu z objednávky, to číslo tam prostě je a jako uživatel se nemusím vůbec jakoby starat. No. Je to běžná věc, většina těch softwarů to umí, takže z toho bych neměl obavu. Jsem opravdu optimistický. Možno ešte jednu otázočku a potom by som navrhol, že poďme ďalej, ale že či môžu PayPal na posielanie faktúr využívať aj nepláci DPH, tak akože môžu, hej, nie je to zakázané ani vymedzené, tak v podstate áno, je to možné. Ale možno teda by som navrhol, že poďme akože na ďalší case, ak súhlasíte, trošku nejak aj sa posunieme a popri tom možno aj niektoré otázky zodpovieme, lebo pribúdajú každou minútou. Máme tu taký menší case, alebo to zdanlivo menší. Dnes nám prichádzajú faktúry dodávateľské mailom, poštou nejakým spôsobom. My ich akceptujeme, uhradíme a tú, čo neuhradíme, prípadne odpovieme, že neprijímame túto faktúru a neuhradíme ju. Keď máme na druhom konci nejakých menej precíznych dodávateľov, tak si to všimnú o 2 mesiace, keď je tá faktúra neuhradená. My sme ju ale napríklad do výkazu DPH nedali, oni áno. A dnes teda už majú povinnosť nám túto faktúru posielať elektronicky. To znamená, že ak my aj elektronicky neodmietneme, tak automaticky je tá faktúra evidovaná. A ten case smeroval k tomu, to je možno hlavne k pánovi Píšekovi, že akým spôsobom, aby sme to videli, čo mám spraviť, keď teda faktúra je evidentne nesprávna, alebo možno nemá súvisí s ničím, so vzťahom mňa ako odberateľa a môjho dodávateľa, ako ju môžem cez digitálneho poštára odmietnúť tak, aby to bolo jasne zaevidované. Nemůžete. Okay. To je úplně mimo digitálního poštára. Toto je vlastně váš jakoby business rozhodnutí, že tuto fakturu nepřijímáte. Musíte to jasně vědět a on je povinen vlastně na druhé straně vystavit dobropis. Pokud ta faktura byla zcela neoprávněná třeba na zboží, nebo služby, které nedodal, tak vám nemá co fakturovat. Je to čistě na něm, respektive na vás, vy ho musíte tlačit a tlačit ho včas, aby ten dobropis vystavil. A toto je jakoby správný postup. Ano, měl bych si tu fakturu možná v tomto případě, ale to je spíš otázka potom na pana Kyně. Jestli ji mám zaúčtovat u sebe, nezaplatit, zablokovat, nezaplatit a čekat a trvat na dobropisu. To by bylo asi nejčistší řešení. Ale to je v prípade, že už viem o tej chybe, hej, ako keby kvázi. Že je to faktúra, ktorá ani mi nepatrí napríklad, ale niekto ju elektronicky cez PayPal odoslal. Aha, tak to iné, že prezentovali teda z ministerstva financií, že vlastne v rámci toho PayPalu ja by som mal byť schopný odmietnúť. Nie? To se z ministerstva financí pletou. To není odmietnutí, není faktúra. No, tak vidíte, ešte si to pozriem
lebo máme aj webinár a tam ako v teoretickej rovine, lebo fakt ten webinár bol v tej forme, kde teoretizovali a prakticky nie všetko sa zodpovedalo, ale takto bolo prezentované, to si spomínam, že by mala byť funkcionalita, že áno, ja ju vystavím, hej, pošlem cez e-poštára a na druhej strane on ju vlastne odmietne, hej. Jako takto, já to upřesním. Ono to přes PayPal jde, je to takzvaný invoice response, to znamená odpověď na fakturu, ale to není faktura. To je jako kdybyste poslali e-mail. No. Akorát je takový lepší, je strukturovaný, tam opravdu typ toho třeba může být v té odpovědi, že faktura je odmítnutá, je tam nějaký důvod a podobně. Ale tyto dokumenty, teď si představte situaci, dneska pošlete dodavateli e-mail, že tuto fakturu odmítáte. A dáváte dokopy finanční správu? Ako to je jasne, o tomto sa nebavme, že No. to je asi trošku ako keby iná, ale môže byť, hej, že proste nejaké systémy nebudú mať na výber a môžu to len vystaviť v tom systéme a len poslať cez e-poštár, že nebudú mať nejakú inú funkcionalitu. Ale co jsem chtěl říct, jako teď spíš pro posluchače, a to znamená, dneska v e-mailu nedáváte dokopy finanční správu. Jasně. A pokud jakoby odpovědi, které jdou přes PayPal, můžete, některé systémy to podporují, Odoo to podporuje, jako odpověď na fakturu, ale nemusí to podporovat jakoby všechny systémy, to není povinnost a není to legislativně dané. Ale hlavně ta faktura, která odešla od vašeho, nebo od dodavatele k vám, ta neoprávněná faktura, ona už je zaevidovaná vlastně v tom systému DPH. Takže on nemá jinou možnost, než ji stáhnout takže vystaví dobropis. No. Jinak bude, kdo platí DPH? Ten vystavitel, že? Jasně, ano. No, on nemá jinou možnost. On si sám jako zadělává na problém, pokud vám vystaví fakturu, která vám nepatří, nebo na nesprávné množství, nemá k tomu právní důvod, zadělává si na problém. Možno teda ukázať, ako sa dá vystaviť ten dobropis. Veľmi jednoducho. Dobropis velice jednoduše. Mám tu tlačítko z té původní faktury a dejme tomu byla celá zlé. Poslal jsem ji omylem, stane se a někomu špatně. Dobropis chybně vystaveno. Stornovat. Klik. Mám tady v původní vazbě na faktury a tak dále. Všechno je zajištěno. Potvrdím. Pošlu prostřednictvím PayPal a mám to vyřešeno. No? Hotovo. Obvykle jakoby vystavení dobropisů z účetních systémů, já nevím, z Pohody, z Crossu a tak dále, je obvykle v několik kliknutí. To asi všichni to mají podobně. No, takže v tom jakoby, náročnost by neměla být nějak jakoby, větší. A je to možná i rychlejší než odeslání e-mailem, protože nečekám nikde na to PDF, nikde ho nevkládám do e-mailu, nikde ho nikam nekopíruju, prostě odklikám to a systém mi to odešle. Ešte možno, že doplním jednu vec, ktorá si spomínam tiež z prezentácie, že tí neplatitelia DPH, oni síce nebudú mať povinnosť vystavovať, alebo teda mať e-poštára a vystavovať e-faktúru na vystavenie, ale nejako ju budú musieť prijať. Hej. Čiže v podstate nemusia, ale asi budú musieť, lebo nejako ju budú musieť prijať. Keďže my ako, hej, teda poviem príklad, my by sme vystavili na niekoho tú e-faktúru v tom nejakom rozhraní XML, tak vlastne on potom teoreticky by mal aj technický problém ju prijať a sprocesovať. Takže možno, že toto ja som si poznačil, že ešte toto sa na to pozrieme a budeme informovať v nejakom ako follow-upe, že naozaj ako pragmaticky by ten neplatiteľ, lebo akože zo zákona čisto právne povedané nemá povinnosť vystavovať alebo teda spracovávať e-fakturáciu. Takže tak, to musím ešte doplniť. Dobre, asi môžeme ísť aj ďalej. OK. Ak nechcete položiť žiadne otázky, tak ďalšie. No, tak... budeme musieť, ale tak poďme, aby sme, lebo ešte máme hej, nejaké
Casey? Máme tu ďalší case, alebo teda situáciu, ktorá sa týka e-shopov, a tým nemyslíme len e-shopy, tak ako ich poznáme, ale naozaj e-shop pre B2B zákazníka. Typicky to môže byť, ja neviem, štúdio tieniacej techniky, ktoré časť svojej produkcie automatizovaným e-shopovým spôsobom dodáva pre svojich zákazníkov. A teda asi, keď mám taký e-shop, by som chcel vedieť, čo sa pre ten e-shop mení od 1. januára, akým spôsobom ten e-shop automaticky bude zasielať faktúry cez digitálneho poštára, či môžu byť digitálny poštár iný pre tieto faktúry, iný pre iné, a teda tento typ, ktorý je veľmi, veľmi dôležitý, pretože často sa ten predaj najmä tovaru automatizuje dnes cez e-shopové riešenia. A tak toto jenom okomentuju, protože Odoo má e-shop, takže u nás je to jednoduché. Ale tady je třeba si uvědomit jednu věc. E-shop a někde jinde máte třeba účetní systém. Typicky i my máme takové klienty, že třeba v Odoo účtují a mají, já nevím, sklady a všechno takové hospodářství, ale e-shop mají někde jinde, třeba, já nevím, na Shopify, oblíbená platforma. A my už dnes máme s tím klientem, dejme tomu, vyřešený to, že, anebo jinak. My fungujeme jako e-shop, jako Odoo funguje jako e-shop a účtujou v pohodě. My už dnes máme vlastně s tím klientem vytvořený systém, kdy přenášíme data do pohody, protože faktury na e-shopu se generují automaticky. No? A odešlo se i pro B2B klientům automaticky přes PEPO. To není problém, to je věc toho e-shopu a jenom možná ukážu, že vlastně ten systém, a on by to měl zvládnout každý systém. No. A vlastně ten klient, který je na tom e-shopu registrovaný, tak systém si sám zjistí, že je registrovaný v PayPal síti. No, nebo že má v případě Slovenska, že má být registrovaný v PayPal síti a že mu může odeslat vlastně e-fakturu. Nebo měl by odeslat, protože má, nevím, já to mám ještě teda počít DPH, ale nově by to mělo být to DIČ. A to znamená, e-shop to odešle a mezi třeba Odoo a Pohodou máme můstek, který přenáší ty faktury. Protože nikdo to nechce přepisovat automaticky. To znamená, v tuto chvíli vlastně pro účetního nebo účetní firmu se nic nemění. Ty faktury se přenesou jako dosud. To, co se mění, tak pro nás, jakoby pro provozovatele e-shopu, že si musím zajistit vlastně to napojení na digitálního poštaře odeslání. Vodu teda to už mám, ale jiné e-shopy si to samozřejmě budou muset vyřešit. A ty můstky, které už u vás fungují, tak asi zůstanou funkční. Tam nevidím důvod na nějakou zásadní změnu. Mm-hmm. Možno, že môžeme zo pár otázok, aby sme aj trošku z toho nám ubudlo. Musia e-faktúru využívať aj firmy, ktoré vedú iba daňovú evidenciu, zátvorke nemajú účtovníctvo, ak áno, kde nájdu prijaté e-faktúry od dodávateľov. No, akože to len pre vás, pán Pišek, že daňová evidencia, to sú napríklad živnostníci alebo hej, tí drobní podnikatelia, a že nemusia viesť účtovníctvo, majú len jednoduché účtovníctvo. A v podstate, aspoň teda, čo mám navnímané, tak e-fakturácia není naviazaná na vedenie účtovníctva alebo daňovej evidencie, je viazaná na to, či som zdaniteľná osoba alebo nie. Hej. Takže ako keby to je smerodajné z pohľadu zákona o DPH. To by som k tomu asi tak povedal. A potom narážame na to, čo som predtým vravel, že aj keď bude nejaký živnostník alebo nepláca DPH, proste drobný podnikateľ a nebudeme povinnosť vystavovať alebo používať e-poštára, vystavovať e-faktúru, tak presne ako to príjmem v nejakom systéme, ktorý vlastne, hej, bude už len, budem od tých teda tí, čo sú povinní vystavovať e-faktúru, príjmať v XML formáte. Takže... Musí si pořídit nějaký systém a ministerstvo nebo finanční správa často zmiňuje takzvaný PayPal box.
jako takovou podstatně poštovní schránku na elektronické faktury. Odoo je primárně fakturační a ERP systém, takže to není primárně jakoby poštovní schránka na e-faktury. Dala by se takto využít, ale je to takové, jakoby, asi byste hledali něco jednoduššího, jo, nebo takový podnikatel by hledal něco jednoduššího. Co mám zprávy, a někteří to takto už prezentovali na seminářích finančních zprávy, ty digitální poštáři, pro ty opravdu malé živnostníky tohoto typu chystají takovéto poštovní schránky v podstatě zdarma. No, to znamená, ta faktura se tam objeví se tam v nějaké čitelné podobě, ne to XML, to XML tam musí být, ale objeví se tam v takové čitelné podobě třeba zobrazení toho PDFka, jo, nebo pěkná obrazovka, kde máte jasné údaje, že kdy to bylo vystaveno, kdy je splatnost a tak dále. A mají, nebo prezentovali i funkce, jako že pošlete kopii třeba účetnímu. No, nebo vyexportujete do těch běžných účetních softwarů jako Pohoda, Omega Cross a tak dále, a aby si to paní účetní mohla jednoduše natáhnout a nepřepisovala ty faktury. No, takže toto pro ty opravdu nejmenší, kdy podnikatele jako běžný živnostník on nedostává stovky faktur měsíčně. To by asi ho ta živnost neužila. No, takže to jsou spíše jednotky faktur, ale neslyšel jsem o nějaké omezení. A prostě jednoduchá poštovní schránka na e-fakturu, to znamená PayPal-box a vyřešeno. On nepotřebuje nic dalšího. Dobré. A otázočka takého trošku technickejšieho rázu. Formát XML bude pre Slovensko a Nemecko totožný podľa normy EN 16931 a bude využiť jen iný prostredník, tedy napríklad e-poštár. A ja akože to číslo, teraz nepamätám, ale myslím, že to bolo 16931, že to, čo prezentovali, aspoň Slováci, už Nemecko neviem, ale akože ministerstvo prezentovalo túto normu. Že teda má to byť ako zharmonizované. Ano, pro všechny v Evropě platí stejná norma, ale pozor, těch XML formátů je trošičku více. Na Slovensku implementujeme ten standard, který se jmenuje BIS3. V Německu se používá X-Rechnung. Jo. Ony jsou velmi podobné, ony se liší jakoby v detailech. Nicméně všichni by, jakoby ten BIS3 je takový standard, že všichni by ho měli umět. No, zhruba takto. Jinak v Odoo umí jak ten X-Rechnung, tak Facturix, holandský NLCius, standardní BIS3 a postupně asi budou přibývat i další, jo, tím, že je to národní systém. Ale ta BIS3 je takový opravdu základní standard, na který se dá spolehnout. Dobre, potom tiež zaujímavá otázka, ako je to s preddávkovou faktúrou? A to máme jeden case, tak to by som nechal na potom. To máme ten 5. case, preddávkové faktúry. A potom tu máme, ako dám prílohu k faktúre. To je celkom dobrá otázka z pohľadu akože PayPalu. Neviem, že či vieme niečo ukázať, aspoň tak len... Vieme, dobre. Vieme, a musím najít nejakú vodnou faktúru. Respektíve takto. A účetnictví, zákazníci faktury. Tak zase Mário asi tady hodím nějaké konzultační služby. 8 hodin celý den, tvrdím. A tady mám ikonku sponky, kterou mi indikuje právě přílohu. A já si nějakou můžu vybrat, no, co bych tak vybral. No tak dajte, aby to nebylo kompromitujúce dač. No právě, ale mám tam nějaké testovací data, například dodací list. Jo? Vůbec to s tím nesouvisí, ale dodací list to je typická příloha faktury nebo timesheety jako výkazy práce, no, v mém biznisu nebo v našem biznisu.
Takže přes tu sponku si to tu přiložím a odešlu a jde to, vlastně to XML si nese nejenom podobu té faktury, té PDF, ale i tu přílohu toho dodacího listu. No, něco takového. No, a odchází to jako celé spolu té protistraně. A já si to trošku popoženu a ukážeme si to právě i na té protistraně. To chviličku trvá, než to projde tou sítí, to je stejně jak e-maily. Jo? E-maily taky dneska nemáte do 10 sekund, ale než to projde všemi antiviry a kontrolami antispamovými a podobně, tak to chviličku trvá. Tak, no, zkusíme se podívat, jak to teda vypadá u příjemce. Dotační služby. Tak, to je ono. Tak, no a mě dorazila, všimněte si, to je u té protistrany, u toho příjemce té faktury, takže tady mi dorazila vlastně ta samotná faktura, to PDF té faktury, to se mi zobrazuje i vpravo, a kromě toho mi dorazil ten dodací list. No, takže všecko vlastně, co je v tom XML-ku, tady, v tom je zobalená i obě přílohy. Jestli jich tam bude 1, 2 nebo 10, je čistě na vás. No, takže můžete a určitě v některých případech se běžně přílohy přikládají. Dobre. A ak mám dohodnutý splátkový kalendár v zmluve, ktorý nahrádza zálohovú faktúru, je to bežné, budem musieť vystaviť za každú zálohu samostatnú faktúru? No, ja si niečo teda spomínam, že bolo to predmetom nejakej len diskusie, nebolo to vyslovene prezentované, ale ak vychádzame z kontextu, že vlastne tá elektronická faktúra má byť v nejakom formáte EN, hej, 16.9.1 a tak ďalej, a ten formát má byť dodržaný, tak častokrát, hej, ten splátkový kalendár je dohodnutý v zmluve ako nejaká príloha. A vychádzam z predpokladu, že keďže nebude naplňať ten charakter, čo má obsahovať, tak asi by som mal vystavovať faktúru. Ale toto by som si... Alebo neviem, pán Tomáš, vy ste zachytili niečo na splátkový kalendár? Nejaký metodický výklad alebo nejakú tému? Metodicky ne. A zcela určitě jakoby splátkový kalendář není vyloženě jakoby kalendář není součástí e-faktury. Tak to součástí jsou samozřejmě platební podmínky, ale to nevím, to asi není to tež. To už mám tu fakturu. Takže to asi... Akože ono, e-faktúra nemení vo veľkej väčšine tie ustanovenia, čo má obsahovať faktúra, hej. Čiže ako keby aj v zásade nemení v tých základných bodoch samotný zákon o DPH a fakturáciu. Sú tam nejaké úpravy, ale nevybavujem si splátkový kalendár, akože štandardne není takto riešený. Ale to som si poznačil, že môžeme to ešte odkonzultovať a prípadne dáme vám spätnú väzbu. Lebo nič sa mi marí, že bolo to predmetom len také akože teoretické úvahy a presne tam bola tá úvaha, že ak má tá daná to plnenie a k tomu súvisiaca vlastne elektronický dokument mať tú náplň, ktorý vlastne spĺňa nejakú formu, hej, podľa tej normy, tak splátkový kalendár ako takýto do základu nebude spĺňať. No. Takže toto by sme si ešte asi odsúhlasili. A môžeme ešte jednu. Momentálne môžeme DPH fakturáciu na vstupe dať do ďalšieho DPH obdobia v rámci roku. To už nebude možné, alebo to zostáva na vstupe. No tak takto, akože váš nárok na odpočet zostáva. Tam sa nemení ako keby ten princíp, ale samozrejme tým, že to bude cez ten PEPL prepojené, tak ako bude to v nastavení toho systému, že ako si viete tú DPH posunúť o mesiac neskôr, lebo zákon o DPH hovorí, že vlastne najneskôr do konca kalendárneho roka, hej, si môžem uplatniť odpočet napríklad studentského plnenia. Takže technicky teraz priznám sa, že nie som si istý, ako sa to tam, hej, v rámci poštára zohľadní v systéme, ale zo zákona je to možné stále, alebo bude to možné tak.
No, nevím jak, takto v okamžiku, kdy odešlu fakturu a přijmu fakturu, tak se zareportuje DPH s těmi aktuálními údaji. Jo, na finanční správu. Nějaká další jakoby korekce a uplatnění zatím o tom jsem teda neslyšel. Dobre, ale môžeme tiež ešte preveriť. A možno, že môžeme ísť na ďalší case, hej, a potom by sme ešte, máme tam nejakých 10 otázok, ktoré pribudli medzi tým. Ja to teda trošku preskočím a zaradím ten 5. Je teda dnes, a boli na to aj otázky, často využívané zálohové faktúry, proforma faktúry, príkazy na úhradu a podobné typy dokumentov, názvov sa používa viac. No teraz skúsme to brať zo širša. Aké je miesto týchto dokumentov v prostredí e-faktúry? Mení sa vôbec niečo, alebo vznikli nejaké nové skutočnosti? Akým spôsobom sa k tomu postaviť? Do toho patrí aj splátkový kalendár, proforma faktúry a ďalšie veci, čo medzi otázkami medzi tým zazneli. A teda nebávame sa asi o konkrétne nejakej jednej, ale skôr aké je miesto v systéme e-faktúra? Čo sa zmenilo? Vôbec sa mení niečo? Prípadne akým spôsobom tu figuruje ako daňový doklad? Možná začnu, ale poprosím Martina Kyňa, když tak mě opravte, ale proforma faktúra, zálohová faktúra a nejsou daňové doklady. Áno, to platí, aj to aj bude platiť naďalej. Čiže predávková zálohová faktúra není daňový doklad. V podstate ten ako keby ani nemá byť riešený v poštárovi. Hej, a až potom pri platbe, hej, sa má vystaviť vlastne doklad k prijatej platbe a ten už je ako aj bude v súlade so alebo s novelou zákona o DPH daňovým dokladom, ktorý má ísť cez poštára. Idete teraz niečo? Dobre. Ano, něco jiného je, že fakturu nebo zálohovou fakturu potom, když to je vlastně, já mám určitou povinnost vystavit vlastně daňový doklad k přijaté platbě, ale tam je tuším 15 dnů, že? Od přijetí té platby. A pokud já stihnu vlastně vystavit koncovou fakturu do těch 15 dnů, tak nemusím a vystavím vlastně ostrou fakturu a potřebuju odpočítat tu výši zaplacené zálohy. No, to je jeden jakoby případ. To samozřejmě vlastně ta e-faktura umí. To znamená, když je uhrazená částečně, tak prostě v těch datech je ta úhrada, nebo ten odpočet té zálohové faktury tam je. Pak druhý případ je daňový doklad, už k přijaté záloze. A já se teď rychle podívám, jestli tu mám nějaké objednávky. Tady mám a zkusíme tady vytvořit fakturu. Tady jenom vysvětlím, tady už bylo, u této objednávky byla vystavena nebo odeslal jsem jiným způsobem zálohovou fakturu, což není nic jiného než výzva k platbě. A poté se vystavil daňový doklad k přijaté platbě. A když teď vystavuju finální koncovou fakturu, tak odečítám daňový doklad a například u nás je to takto, protože tady se samozřejmě u daňového dokladu musím takový vyřešit DPH, protože ta už byla odvedena nebo nareportovaná s tím daňovým dokladem. A odesílám fakturu koncovou poníženou o to DPH. Samotný daňový doklad, protože z pohledu zákona se jedná o fakturu, a tak samotný daňový doklad, já už ho tu někde mám, faktury, deník, tady daňové doklady. Samotný daňový doklad mi taky odešel přes e-fakturu. A protože už byl uhrazený, tak on už je samozřejmě zaplacený a toto normálně jakoby projde sítí, je to v podstatě jenom informace o té daňové části. Nic jiného to není. No, je to uhrazeno, takže to všechny tyto informace odejdou vlastně k klientovi. I to a daňový doklad může mít speciální vlastně typ jakoby v těch datech, takže ty systémy jsou schopné poznat, že se jedná vlastně o daňový doklad. Takže tolik po technické stránce. Toto by neměl být žádný problém.
Máme takú doplňujúcu otázku, možno nadviažem, že nie každý vystavuje daňový doklad o prijatej platbe. No, viete to, že kvázi nie každý ide v súlade s zákonom, tak hej, to samozrejme e-poštár nevyrieši, alebo e-faktúra. Môžu byť situácie, kedy v jednom období máte ako zálohu a zároveň aj vyúčtovaciu faktúru, tak samozrejme vtedy ani zákon nedáva tú povinnosť vystavovať doklad o prijatej platbe, ale tam, kde by tá zo zákona povinnosť vznikala a on vám ju nevystaví, lebo ako viem, že sa to bežne deje, a treba niekedy veľakrát zahraniční, hej, klienti alebo dodávateľia proste ani to nepoznajú, hej, tento režim, tak samozrejme s týmto ako keby asi nič nespravíme, hej, že proste musíte dotlačiť toho obchodného partnera, alebo vy sa musíte dohodnúť, že niekto ten doklad o prijatej platbe vystaví. Nevieme proste tú predávkovú zálohu faktúru nahradiť ako kvázi a tváriť sa, že to je daňový doklad. A ešte tu poslala jedna pani metodický pokyn, alebo teda, pardon, často kladené otázky k tomu splátkovému kalendáru, ale možno, že to by sme potom dopozreli, hej, že ako sa vyjadrila teda finančná správa nejaké takéto otázke, aby sme teraz veľa času nestrácali a to potom môžeme doposlať všetkým uchádzačom. A ešte počkajte sekundičku ďalej. Čo s chybnou? Čo v prípade, ak mne príde faktúra, ktorá nepatrí mne, a čo s chybnou, respektíve faktúrou, ktorú odmietame, ktorej je prenos daňovej povinnosti. Čiže vyslovene ako keby mylná chybná faktúra. No a videl som tu aj aký koment od niekoho pána, že pán Beňo, to je ten metodik z ministerstva financií, jednoznačne povedal, že to je náš problém a máme súdnou cestou zadať námietku voči neoprávnenej faktúre. Hej, že asi ako keby principiálne nemôžeme byť za to zodpovední, keď či už podvodne alebo nevedomky niekto nám pošle proste mylnú chybnú faktúru, ale možno tam je ten, pán Píšek, ten moment, že v rámci poštára, ak sú na druhom konci, či to viem odmietnúť technicky, hej? Alebo teda... To je ale na koncových systémech. Zákon toto nijak neupravuje, takže to není povinnost. Ale podľa mňa možno toto je dosť dôležitý bod, že aj pre ostatné systémy, že proste to by mal byť tlak aj zo strany štátu, aj podnikateľov, aby sa to tam nastavilo ako jedna z možností, lebo inak to bude naozaj ako keby až chaos, by som povedal. Hej. Jako, technicky je to možné, je na to vlastně ta síť připravená, existují na to formáty dokumentů, je to ten odpověď na fakturu invoice response. Takže to jakoby jde a některé systémy už to jí mají vyřešené, pohodu to má, ale ta protistrana musí umět vlastně taky ten dokument přijmout. No, takže to není jako e-mail umí přijmout každý, ale ty strukturované data neumí každý. Takže to je na domluvit v tuto chvíli. Skúsime toto ešte tak preskúmať aj s metodikou, a že ako sa k tomu budú naozaj stavať a potom aj možno, že s tým po tej technickej stránke, že to by sme vám ešte prípadne doposlali nejaké stanovisko alebo odpoveď, lebo aj ďalšia otázka bola, že ako sa brániť neoprávneným chybným faktúram, hej, takže to je podobné. A viem skontrolovať, či všetky faktúry boli odoslané cez elektronického poštára? Otázka. Ano. Predpokladám, že jasne. Určitě. Tady mám přehled, stav PEPOL a vím, že jestli to bylo dokončené a čeká na odeslání nebo čeká na přijetí například té protistrana. Že si to ještě nestáhli k sobě. Jasne. A viem faktúru je potrebné zaplatiť, aj keď mi nepatrí a bude vystavený dobropis k faktúre. A akože neviem, či sa to myslí, že tá mylná asi faktúra, tak akože principiálne ten cashový moment, že mám zaplatiť nejakú faktúru, nesúvisí s DPH, hej, ak toto bola tá otázka. Aspoň to je teda môj názor. Takže nevidím tam dôvod na jej úhradu. Hej, akože zákon o DPH určite nemám vedomosť, že by v nejakom ustanovení nútil ako keby protistranu uhradiť faktúru z tohto titulu, takže nemyslím si, hej, že by toto bolo relevantné. Budú sa cez PEPOL, predávkové faktúry sme si povedali.
Dobrý deň, naše otázky, no to je tak trošku na dlhšie. A ako to bude v SAPe? Bude PayPal Box prímo v SAPe? Tak to je otázka na SAP, no. Ale predpokladám, že asi áno. Neviem si predstaviť, že by SAP nemal zvládnutý PayPal, ale asi určite dopytovať radšej o nich. A potom tu máme taký súbor otázok. Čiže na stránkach finančnej správy je celkem obsáhly seznam providerů. Máte nejaké tipy, ktorého vybrať, nebo alespoň podľa čeho si vybrať? Prvá, jak to bude, alebo môžeme si povedať tie prvé, ideme zadom. V prvé řadě si položte otázku, jaký informační systém používáte. A zeptal bych se u výrobce toho informačního systému. Realita je taková, já jsem trošku nazlobený na finanční správu a jim to opakuju pokaždé, když je vidím. Vy jako uživatelé informačních systémů, pokud samozřejmě nemusíte mít žádný, tak pak je ten výběr, ale pokud už máte nějaký, tak ten výběr za vás dělá ve skutečnosti a ten výrobce informačního systému. On musí nějak technicky podporovat nějakého digitálního poštáře. Realita je taková, ODU jako informační systém se zároveň nechává certifikovat a dělá digitálního poštáře. Žádný výběr. A Pohoda Stoneware se nechává certifikovat, žádný výběr. Cross si to bude nakupovat jako službu, to jsou veřejné informace, to už prezentovali, takže jako neříkám nic tajného, ale budou mít jednoho, kterého už si domluvili, žádný výběr. To je 80% vlastně těch informačních systémů. Takže realita je spíš taková, jako že ptejte se u svých výrobců informačních systémů, u Pohody, u Crossu, já nevím, Superfaktury, iDoklado, a oni vlastně to už mají většinou vyřešené, nebo je to v běhu. No. A povedzme pri výbere nového systému alebo len hľadám digitálneho poštára, si treba popísať, čo robím, akým spôsobom odosielam faktúry, koľko ich je, som schopný to zautomatizovať. Nebola by mi lepšia externá účtovná firma, chcem naozaj len poštára, alebo už je čas prejsť na nejaký lepší systém, ERP systém. Toto sú otázky, ktoré sa dajú teda spracovať a od toho uvidím ten posun, či to bude malá webová služba čisto na posielanie faktúr, alebo to posuniem ďalej aj po procesnej stránke. Dobre, jak to bude s účtovaním pokladný, tak tomu poviem, že akože e-faktúra nenahrádza e-kasu a de facto ako keby môžeme povedať, že e-kasa ako v svojej podstate je ako keby forma e-faktúry a vlastne tá ide, viete, cez svoj ten systém, takže pokladňa nie je nejako ovplyvnená e-faktúrou. Asi aj mi to potvrdíte, pán Pišek, predpokladám, že ako pokladňu neriešime v rámci e-faktúry. Tak, no. Můžu potvrdit, že se neřeší v rámci e-faktúry. Potom je tretia otázka k tým splátkovým kalendárom, ale možno, že to je také, by som povedal, trošku ešte aj nejasné, aspoň čo mám, a ešte nečítal som tie otázky, odpovede, tak to by som nechal na neskôr. Otázka zaujímavá, ako bude fungovať samofakturácia, self-billing. Ja poviem len z toho zákonného pohľadu, že novela alebo zákon o DPH sa v tomto smere nemení, hej, že platí, že self-billing bude možný, hej, že odberateľ môže vystaviť do dodávateľa tú faktúru a tak ďalej, ale potom je tá technická stránka a neviem, či pán Pišek akože vieme povedať, alebo ešte je to v riešení. Vieme, self-billing není problém a v podstatě já si vystavím sám na sebe teda fakturu za dodavatele, dodavatelské faktury, dám si novou a důležité teda aspoň bodu je, že si to dávám do speciálního self-billingového deníku, a protože tam se potom jakoby technicky řeší číselná řada podle partnera a tady si přidám produkt, dejme tomu takto, sum, nemám tu cenu, si tu něco nastavím, šup. Je to přijatá faktura, to znamená, ale já si ji vystavuji na sebe. Tak, tady něco máme. Potvrdím. A vím, jestli mi tam ještě něco vyšlu.
A systém ví a ty systémy by to měly vědět, že se teda jedná o self-billingovou fakturu, jo? A normálně ji odešle přes síť PEPOL a protistrana taky, když to přijme, tak ví, že by se mělo jednat o self-billingovou fakturu a tak to jí zpracuje celé. OK. OK. Ja k tomu dodám ešte, lebo máme presne klienta, ktorý má stovky svojich klientov, za ktorých fakturuje veci sám na seba. A technicky je to presne tak, ako pomenoval pán Píšek. Legislatívne je to presne tak, ako povedal pán Kyňo, a teraz procesne. Kým doteraz sa to dalo všetko vybaviť nejako a môžem za teba fakturovať, áno, môžeš. Správ to, toto je nejaký číselný rad dohodnutý dnes. Tým, že to všetko bude automaticky evidované, už to musí byť dohodnuté lepšie. Poviem to takto. A je to tá časť, že už to asi po sebe budeme o dosť ťažšie opravovať, zvlášť keď je to niekoľko stoviek faktúr každý mesiac. Čiže odporúčame si aj tie veci, ktoré doteraz nemuseli byť doladené, doladiť, aj číselné rady a ďalšie veci, lebo už to nebude možné opraviť. Tak to by som to dopovedal. Já jenom jako vsuvku, já jsem dělal kdysi web lightning systém, což je tvrdý automotiv Tier 1, dodavatel světel přímo na linku v podstatě. Tam neexistuje, že byste opravovali self-billingovou fakturu, kterou vám Škodovka vystaví. Od toho se ten self-billing dělá jakože reálně vlastně já si to vystavím sám na sebe právě proto, aby nedošlo k tomu, že dodavatel mi tam vystaví něco, co já jsem třeba nepřijmul nebo nechci přijmout. Takže to je tak na okraj. Dobre, ešte taká... Nie všetci sme z automotívu. No, tam to bola čistá. Taká tiež trošku technickejšia otázka. Do ODU prijatú faktúru bude musieť nahrať aj PDF a XML. Tak XML musím, nie že môžem, ale musím. A teraz akože PDF je už skoro len vizuál a predpokladám, že asi v ODU je tá funkcionalita možná, len ako chápem, že to je ako keby nejaká Ako nie je to potrebné, lebo to XML sa vizuálne objaví ako vlastne, ako to vidíme, hej. Ano, nahrávají se určitě všechny přílohy, protože vy nevíte, co vám dodavatel v těch přílohách poslal. On vám tam pošle třeba dodací list, nebo nějaký další podpůrný dokument. V tom prípade áno, jasne. No, ako keď to PDF je nejaká príloha, tak jasne, to sa musí nahrať. Ano. A já tam chci všechno, takže já si to tam, ODU to tam nahraje všechno. Co s ním potom uděláte, jako teoreticky, pokud máte nějaké technické oprávnění, tak můžete něco z toho smazat, ale proč? Já bych do toho uživatele nepouštěl. Dobře, ak dodávateľ nepošle doklad o prijatej platbe, aj napriek urgencii urobí vyúčtovaciu faktúru a odráta sa iba mínusom zálohu, bez uvedenia čísla daňového dokladu, je to OK? No, není to celkom OK, hej? Že vlastne závisí to asi od toho času, že keď je tá vyúčtovacia faktúra, či v jednom období, alebo je tam nejaký ten časový sled a nedodržiavame tých 15 dní. Takže môže to byť OK, ale nemusí, v závislosti od toho obdobia. Nicméně, pokud je to OK, je to v tom časovém období, tak to pro e-fakturu není problém. Normálně je tam odpočet. Okay. No. A čo taký zápočet? Taktiež musí prebehnúť cez digitálneho poštára. Ak sa bavíme zápočet záväzkov, pohľadávok, hej, tak to je skôr ako keby finančná, hej, úhradová položka. To nemá ako keby nejaký súvis s e-faktúrou, čiže to je vysporiadanie záväzku alebo vysporiadanie nejaké pohľadávky konkrétnej faktúry. Takže to by nemalo mať žiaden súvis s e-faktúrou. Ešte tu je posledné dve otázky. Možno nie je otázka, či neplatnú faktúru treba zaplatiť, ale či ju treba zarátať do DPH výkazu, prípadne či DPH výkaz už bude automaticky z toho robený. Áno, to je dobrá otázka. Samozrejme, určite ju nedávate do DPH výkazu, lebo ju neuznávate, hej. Ono ako keby, možno, že pán Píšek, a opravte ma z technického hľadiska, e-poštár si ide ako keby trošku taký svoj zájazd, hej, a DPH
výkazy si pôjdu svoj zájazd. A doslova aj pán Beňo z ministerstva financií, alebo jeden z tých pánov, čo to prezentovali, hovorili, oni si už budú robiť svoje párovanie na úrovni finančnej správy, e-poštár versus DPH výkazy a potom v budúcnosti vlastne aj je plán, že kontrolný výkaz zrušia, lebo v podstate e-poštár ho má nahradiť. Takže vy sa rozhodnete vo vašom účtovnom systéme v module DPH, že či tú faktúru si tam ako keby zaevidujete alebo nie. Dobre, používam k fakturácii program Maniestri, bude kompatibilný s e-faktúrou? No tak musíte sa ich spýtať, ale predpokladám, že asi áno. Je to taký tiež známejší systém. Ešte na úvod ešte poviem, že ešte tam bola celkom zaujímavá otázka, ale taká účtovná. Na úvode sa jeden pán, myslím, pýtal, že mám otázku ohľadom účtovania nákladov spojených so zavedením e-poštára, doprogramovanie modulu do SAPu, prevod do XML-ka, o aký typ nákladov ide. Ak sa jedná o dlhodobý nehmotný majetok, koľko rokov odpisovania navrhujete? No takto, akože pokiaľ je to doslova, že sa na mieru programuje, je nejaká funkcionalita, vytvára sa logicky k tomu SAPu niečo nové, nejaký model e-poštára, tak to by myslím a závisí to aj od toho, aké máte smernice nastavené, ale ako je to, môže sa to pokladať za nehmotný majetok, si myslím, aspoň to je môj názor. A koľko rokov? No, to je celkom zaujímavá otázka. Závisí to, viete, že naozaj ten nehmotný majetok, koľko môže byť, ako ten e-poštár tu bude asi viac menej na veky. Hej, že keďže to vychádza zo smernice, takže ťažko povedať, no, môžeme sa nad tým zamyslieť. Aj asi závisí, že či vediete v IFRS alebo v lokálnych slovenských postupoch, viem, že IFRS hej, trošku ako inak sa pozerá na ten nehmotný majetok, takže môže to byť. Počkajte, skôr mám otázku, koľko to všetko bude firmu stáť? Aha, to je ďalšia otázka. S tým asi odpisovaním, to si každá účtovná jednotka by si mala vyhodnotiť ako samostatne, v závislosti aj koľko štandardne nejaký software odpisujete. Hej, tak by som to asi uzavrel. A ešte máme čas? Use case už nemáme, však pán Luby, ak sa nemýlim. To bol posledný. Mali sme ešte jeden. Aha. O zmluvnej dokumentácii. Aha. Taký rýchly. Dobre, tak poďme ešte ten prebehnúť, dobre? Ten princíp je tá situácia je tá, netýka sa priamo technické e-faktúry, ale že teda keď už tá e-faktúra bude existovať, tak čo so zmluvnou dokumentáciou. A tie prípady sme zatiaľ identifikovali dva. Jeden je taký, že mám s odberateľom zmluvu a v rámci tej zmluvy sa hovorí, že za prijatú sa považuje, za doručenú sa považuje faktúra, keď bude doručená na mail peter.luby.inspirea.sk a to v takom a v takom dátume. Ale dnes z hľadiska legislatívneho, z hľadiska DPH sa za doručenú považuje faktúra doručená cez e-poštára. A povedzme, keby pán Píšek alebo vy, pán Kyňov, ste k tomuto povedali, že ako by sa na to dalo pozerať do budúcnosti. A potom druhá časť bola tá, že často sa dnes pri fakturovaní jednorázových služieb typicky používa to, že do faktúry sa doplní poznámka, že faktúra slúži zároveň ako preberací protokol. Toto viem, že systém PEPOL, alebo teda aj faktúra umožňuje takéto veci, ale skúsme si k tomu povedať. Čiže hovoríme o dvoch, povedzme nejaké zadefinovanie, čo sa považuje za doručenú faktúru v zmluve a potom doplnenie poznámky o preberacom protokole do faktúry. Idete niečo ukázať, hej, pán Píšek? Hej. No, ja jenom, že poznámky samozrejme k faktúre, faktúra slúži ako slúži. Ako ja môžem doplniť, že áno, faktúra vo svojej podstate môže byť aj forma nejakého preberacieho protokolu, hej, alebo v podstate potvrdenia, čo je predmetom dodania. Bežne sa to robí, hej, že máte tú faktúru, v danom prípade by to bolo XML-ko a k nemu sa proste pripojí, hej, to PDF-ko, ale keď z nejakého dôvodu, či už systémového alebo procesného, tá daná firma má nastavené, ako keby, že vo faktúre má všetko,
aj že a súčasťou tej jednej faktúry, keď si predstavíme nejakú textovú časť, môže byť aj ten prehľad alebo zoznam dodaných či tovarov alebo služieb, tak áno, môže to slúžiť aj ako keby potvrdenie toho plnenia, prebratia. A samozrejme určite odporúčam, aby si to obchodní partneri medzi sebou nejako zmluvne, obchodnoprávne dohodli, hej, že v zmluve bude ustanovené, že faktúra slúži ako doklad alebo dôkaz prevzatia alebo prebratia plnenia. A potom je to, hej, aj samozrejme tá otázka práve, že môže byť, že pošlete faktúru aj s protokolom a tam bude, že dodali sme ti toto, ale vy poviete, no síce cena sedí, ale toto ste mi nedodali. Takže bol by som taký opatrný, že či to naozaj dávať všetko do jednej faktúry, lebo môže to byť, že len treba zmeniť prílohu, čo je len to PDF, ktoré už vlastne nemusí ísť cez e-poštára, hej, že dôležitá je faktúra. Takže je to vždy individuálne. Povedzte vy, pán Pišek. Po technické stránce teda není žádný problém. Ten text, který jsem prostě mi dodávatel tam vložil, faktura slúži jako preberací protokol, se objeví i to protistraně. Jasne. Dobre. Ešte máme, čiže tejto téme asi všetko, si myslím. Ešte tu máme tú zmluvnú časť, ktorá má prednosť ako doručenie. Či tá zmluvne dohodnutá na mailovú adresu, alebo tá doručená cez poštára, prípadne či to len v zmluve uvediem ako tú hlavnú. Tak určite, akože malo by to byť dohodnuté v zmluve v prvom rade. Hej, že čo je ako keby moment dodania nejakého plnenia, alebo teda služby, alebo tovaru. Fakturácia už je len ako keby, hej, potvrdenie toho plnenia z pohľadu ako keby, hej, toho nárokovania si nejaké pohľadávky alebo nejakého plnenia. A preto aj, hej, určite je dôležité, aby zmluve to bolo ošetrené jednoznačne, aby sa možno nedorozumením nezamienialo, že veď som ti poslal faktúru, ty si ju nerozporoval, tak presne toto plnenie bolo ako keby predmetom, hej, akceptácie, akože aby toto sa jednoznačne medzi obidvoma stranami transparentne nastavilo. Ale akože vo svojej podstate to môže byť tá náhrada toho prebratia alebo dodania. Ale určite treba to dohodnúť. Dobre. Čiže ešte môžeme zo pár otázok zodpovedať. Čakajte, kde to bolo? Musíme zasielať aj naďalej faktúry poštou, e-mailom alebo cez EDIS systém partnerom. Keď sme povinní mať aj poštára, tak nie, už nie ste povinní zasielať inými cestami. Hej, ten e-poštár v podstate, aj to je cieľom e-poštára, nie len teraz kvôli finančnej správe, ale ako zjednodušiť tú fakturáciu medzi vlastne podnikateľskými subjektami. Takže pokiaľ to nemáte explicitne zase zmluvne dohodnuté, že okrem e-poštára v súlade so zákonom posielate na túto mailovú adresu, hej, tak není tá povinnosť, že by ste mali ešte inou cestou posielať. Aspoň teda pán Pišek súhlasíte, nie? Povinnost není, samozřejmě můžete. Jo, Můžete, a co se no. týče EDI, pokud už máte vyřešeno EDI, tak takové ti velcí poskytovatele EDI jako Editel, Grid a tak dále, tak se nechávají certifikovat i jako digitální poštár, to znamená vám zajistí i tu náležitost ohledně faktury. No, ešte tu máme 3 otázky, tak to by sme mohli ešte zvládnuť. Ako storno pôvodnej faktúry ruší pôvodnú faktúru, pošle sa cez e-poštára, je alternatíva k dobropisu, ťarchopisu. No. Neviem presne, akože tá otázka je taká príliš stručná, všeobecná, tak netrúfnem si povedať, že čo presne má byť podstatou. Storno pôvodnej faktúry ruší pôvodnú faktúru, pošle sa cez e-poštára, je alternatíva k dobropisu, k ťarchopisu. Storno neexistuje. No, neexistuje. Storno je vlastne ten dobropis. Áno, tak. Hlavne ja musím zareportovať vlastne tú daň a ji nechci platiť. Byl bych sám proti sobě. Hej.
Ako dostať na finančnú správu prijatú zahraničnú faktúru s prenosom daňovej povinnosti na odpočet, ktorej nemáme nárok? Neviem, v akom kontexte nemáte nárok, ak je tam prenos daňovej povinnosti, hej, že či teda, lebo máte nejaké oslobodené plnenie, alebo je tam nejaká iná situácia. Ale vlastne ako keby zahraničný dodávateľ nie je súčasťou v podstate slovenského e-fakturačného prostredia, takže v podstate nijako. No ako dobre hovorím, pán Pišek, nie, že ako... Presne tak, no, presne tak. Ako príde to jedného dňa v tom roku 2030, kedy by sa v rámci únie, hej, to malo zharmonizovať a vtedy aj vlastne tie zahraničné faktúry budú už cez nejakého európskeho e-poštára v podstate zdieľané. Hej. 11.32, ešte ideme ďalej. Máme tu ešte môžeme skúsiť. Dobrý den, jak najlepšie je možné do 1.1.2027 otestovať, zdá sa, že v našom RP funguje, pokud to vôbec bude možné. Toto aj ináč bolo prezentované na tom webinári z finančnej správy, že v podstate ako keby tam sa aj predpokladá to testovacie obdobie. A akože keď aj budete posielať... Či? Nie? Pozor na pojmy. No ako takto, bolo to prezentované tak, že aj keď budete posielať do toho poštára niečo, nebude na to finančná správa akože vraj prihliadať. Môže byť takto? Byl bych opatrný s tím slovíčkem test, to někdo rád používá, protože si de facto posíláte ostré faktury. Hej. Technicky, jistě, já jsem technik, technicky je možné vlastně software ODU napojit, například ODU napojit na testovací síť. To, co já jsem vlastně ukazoval, tak jsme si neposílali úplně ostré faktury reálné, ale v testovací síti. To znamená, pokud váš software, vaše ERP umožňuje napojení na test síť, tak si klidně třeba s náma můžete vyměňovat testovací faktury, jak je libo. Jasne. Ešte sa to asi aj bude nejako vyvíjať, veď všetko je to teraz čerstvé, takže uvidíme, ako aj tie systémy sa budú prispôsobovať tomu prostrediu, ale samozrejme chápem, že hlavne pri veľkých firmách ten test je dôležitý. Viete, keď tam máte tisíce a 10 000 transakcií, tak proste nechcete ísť akože na blink, že od 1.1. ideme vyskúšať, či nám to dobre prejde. To chápem. Tak ešte dáme jednu otázočku, či už končíme. Môžeme takú kratšiu. Neexistuje stornofaktúra. Na webinári cez FSSR zo dňa 21.5 bola prezentovaná aj táto možnosť, ale funkčná bude až na jeseň. Teraz priznám sa, že už si nepamätám. To není storno, ale opravná faktúra. Jaj, áno, máte pravdu potom. Hej. Dobre, môžeme sa aj tak dohodnúť, že však my si prejdeme tie otázky a dopyty a to, čo sme možno, že ešte nezodpovedali, či v kontexte hlavne tých splátkových úhrad alebo v rámci aj tých preddavkových faktúr, tak to by sme ešte nejako skoncipovali a následne by sme to poslali akože všetkým uchádzačom nejaké doplňujúce odpovede. A ešte počkajte, prosím zodpovedať otázku pani Slančíkovej 11.29, tak skúsme. Keď nás pekne prosí. Ale nevidím ju tu. Počkajte, kde to je? 11.29. Aha, no to je taká dlhšia otázka. Tak môžeme. Ktorým organizáciám mám povinnosť poslať e-faktúru od 1.1.27? Mám sa orientovať podľa adresy a IČ-DPH môjho odberateľa, ak je z EÚ, prípadne z tretích krajín. Rovná sa posielam poštou, mailom po starom, alebo teda fyzickým osobám, nepodnikateľom po starom, a čo občianske združenie, nadácie a prípadne organizačné zložky zahraničnej osoby, ktorá v SR nemá prevádzkáreň, mám povinnosť poslať e-faktúru, ak fakturujem oslobodené služby v 0% DPH, napríklad súdne poplatky alebo oslobodené služby preprava osob. Navrhujem, že toto by sme vám normálne doposlali, pani Slančíková. Je to trošku akože komplexnejšia otázka. A teda asi pozrieme sa na to v rámci všetkých tých možných teda variant.
Dobre, tak ja akože ak súhlasíte, ja by som to teraz teda ukončil. Myslím si, že to bolo veľmi zaujímavé, že mali sme veľa otázok. Je zjavné, že síce zákon je pekný a v teórii čierno-biely, ale prax zjavne ukazuje veľa otáznikov a neistôt. Ja si myslím, že ako som spomínal, že určite ešte veľmi silno zvážime, a že by sme zorganizovali minimálne jeden, možno aj dva takéto webináre v priebehu zvyšného roka. S tým, že ešte si odkomunikujeme niektoré témy. Ak by ste mali čokoľvek, čo vás možno že ešte napadne, kľudne nám napíšte, lebo v podstate sú to témy, ktoré aj nás zaujímajú práve kvôli tomu, že klientov, ktorých účtujeme, budeme to musieť riešiť. Ešte sa tu hlási jedna pani. A odpoveď poslať prosím nielen pani Slančíkovej. Nebojte, pošleme tie odpovede, čo sme vyslovene nezodpovedali, dáme ako keby do jedného uceleného, nazvem to mailu alebo nejakého, nie že newsletteru, ale toho mailingu. A my vám to všetkým, čo ste sa zaregistrovali, pošleme ako genericky, takže dostanete odpovede. A aj ďakujem pekne kolegom za organizáciu, že sme to zvládli. Určite super tento praktický prístup, ten je veľmi dôležitý. A teda zostávame v kontakte. Budeme sledovať, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Tak ďakujem. Majte sa pekne všetci, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.